Čaute, vítam vás z rádiu Funky Funk, každá stretá je fajn, keď je štvrtok. Mám kriplickú depresiu. I have a crippling depression. Už aj ja. Čaute ľudia, ahojte. Aj stičko si nalejte. Ináč, my sme posledná generácia, ktorí ešte stále robia srdiečko, že takto. Na frajerka robí takto. Teraz, po novom, všetci robia, že prostredník a ukazovák. Kamo. Však takto sa robí srdce. My sme tá generácia, čo robíme takto. Ale dneska, proste... Vôbec. Dobre, poďme to už uvítať, lebo to umreme. Zdraví ľudia, zdraví vás Paťo a Števo pri dnešnom videu. Keďže sme si povedali, že naposledy sme točili Q&A, nepovedali sme si nič. Kedy sme to točili, Števo? Si pozrite. Čak si vygooglite, ne? Je to každopádne veľmi dávno, tak sme si povedali, že dáme nejaký ten reštartík, túto ušteva v garáži, takže vlastne toto je garáž show. Garáž show. Je to zdarma. Čau, Dono. Dnešné video je Q&A, questions and answers, moj, let's go. So, I have a questions in my phone and I'm gonna read it to you, Steven, and you will say good night. Dostali sme niekoľko otázok, ja veľmi pekne ďakujem nášmu Discordu, našej komunite a komunite na Instagrame, ktoré máte v popise videa, určite dojdete na náš Discord server a môžete ma followovať na Instagrame ešte Eva. Začneme otázkou, ktorú nám poslal Samko. Cecky alebo riť? Tvoja tvár. Ne, úprimne, teraz vážne, ale som už starý muž, tváričko mladého chlapca. Ne, tam už nejdeme, fakt. Kamo, ale toto je strašne akože náhovná otázka. Vezmi si, že ty sa nenapísal penis, čo mám robiť? Tak ako idem do piče. Jebem na to. Počkaj, daj, že badum. Prejeme na ďalšiu otázku. Ďalšia otázka. Dosedí k tej našej odpovedi predtým. Why are you gay? Prečo ty nie si? Števko, ty si autíčkár, ja nejsom, ale položím ti otázku od Olivera. Dieselové alebo elektrické motory? Elektrické. Elektrické? A chcete vedieť prečo? Prečo? Ja neviem. Ja som vychovaný slovna v tom, dieselové. Ale ne, reálne, povedz mi, čo je horšie, či máš pred sebou Teslu alebo Škodu Octavku 1,6 TDI s pojebaným filtrom, ktorý na teba hrne černý dym. Vole. Kedy bude Getting Over i od Lubyho? Čak ale on netočil Getting Over. Ale však ale on to nedohral. A ja som to nedohral. To je má, aby som to dohrať ale. Spolu. Berem ťa za slovo. Takže Luby, kvôli tebe bude Getting Over i... Díky, Paťo. Luby, ja ťa ľubím. Si veľmi dobrý editor. Jo, takže takhle, Paťo, jo. Aha, ty vole. Tak to gratulujú. Aj ty, Olik. No a prechádzame na otázky z Discordu. Prvá je, že aký je tvoj najobľúbenejší Star Wars film a prečo? Žiadny. Poviem odpoveď. Veľa ľudí povie, že nemá rado piesok. Ja nemám obľúbený, že Star Wars film. Asi mne sa najviac ľúbila, že trojka. Tá bola taká, že dosť, že uf. Ale keď ju prirovnám k Star Wars seriálom, tak... Proste u mňa vyhráva suverénne akože Andor, keby si môžem vybrať zo Star Wars seriálov. Otázka od Adriana. Z koľkých atomov sa skladá tvoj pohlavný orgán? Keby som ti povedal odpoveď, tak jedno koľko atomov by si mal, vždy by to bolo málo. Kamu, ja dneska idem, reálne. Dneska ideš. Dneska ide. Však bráško skončí toto video, budem mať 500 subs. Všetkým by som úplne odjebal, všetkým zle robím, vieš. Od vek sa tu máme viacero otázov. Kolik si vykouřil hýcek? Si nevidel poličku, koko? Toto ráta. Stačí, že ty to zhubí, ja chápem. Akože, ich môžeš. Ako, sorry, ich môžeš, ale... Ja viem, pardon. Ty dlho nikto neuniesol rodičov, čo? Si mi doteraz nevrátil. Nevadí, ti ich vrátim a uniesem znova. Budeš mať šok. To bude, že ukáže mi na minútu. A čo môj? Proč seš tak špatný ve Valorantu? Lebo si tam ty a nechce, aby si všetci pičovali na teba. Tak radšej on je ten horší. Uf,
Akože táto, na to nie Q&A, to je, že obrňujem Paťa, vieš, to Proč nemáš rád pražáky? Kaos, to buzny. Jako je na to jiný názor, no, jako, to jinak nejde. Hele, víš ty pičo, to je hustoles. Dal bych si takovou tu plzničku, jo? Dal bych si plzničku. Strašně rád bych si ji udal. Já teda nejradši si dávám šnita a hladinku. Já minule jel tou šalinou, jo? Vole. Cílo. A to je jako stejný jako tramvají, jenom po vesnici, víš, vole. Ty jako vole, to? Já to nechápu. Jak můžete nazývat Brno, že jihomoravská metropole? Vždyť nemá metro, je to jenom pole, vole. Je to jenom pole! Vole! No, dobre, pomeňme. Dobre, ďalej, radšej. Prečo si tak krásny? Ideme ďalej. No a máme tu už nejaké vážne otázočky. Čo pre teba znamená intimita? Teraz akože dosa. Vypni tú kameru. Pre mňa intimita napríklad to, keď voješ do obchodného centra a vyzlečeš sa do naha a ľudia sa na teba pozerajú, aké by si bol oblečený. Co? Čo? Aká je tvoja prvá spomienka? To je to, že s týmto svojimi spomienkami je pláma úplná hovadina, lebo ty si nemôžeš pamätať, ktorá je tvoja prvá. To sa pláma nedá. Lebo máš, že z 3 rokov si niečo pamätáš, ale ty pláma fakt nemôžeš zistiť, ktorá z toho bola úplne tvoja prvá, že toto si fakt pamätám. Lebo ty tú spomienku si nefixuješ tak, že Braško, toto je prvá, že pilotná, vieš, to není jak epizóda nejakého seriálu, no. Viem, to je také, že čo si proste vybavuješ, také, že najstaršie. Ako... Tak jasne, že keď mi povieš, že povieš mi tvoju najlepšiu spomienku z 3 rokov, tak ti viem povedať, vieš, že takto, keby som si pamätal, samozrejme, ale si nepamätám. Lebo takto myslím si, že ty si neuvedomíš, že si uvedomuješ veci, že to z niečo iba dojde a už to iba ide a už je to každodenná rutina, už to neriešiš. Presne, vieš, že keby takto sa na to niekto spýta na ulici, tak neviem, čo mu mám odpovedať, ale keby si proste prechádzam rodinný album a nájdem tam svoje fotku, ako som batola proste, niekde v kočiku proste na výlete v Rakúsku, tak hneď si poviem, koko, však to sme boli na lodi s mamou, s tátom a s krstnou, vieš, hneď sa mi to vybaví. No, takže no. Myslíte na spomienky ľudia, sú cenné. A hlavne, pokiaľ máte normálne analogové fotky niekde vytlačené, to je najlepšia vec, čo môžete mať, lebo ujebu vám telefón, máte 15 000 fotiek, cloud vám nepomôže, cloud jedného dňa tiež proste z ničoho nič to zmizne. Vymenuj 5 vecí, ktoré sú pre teba v živote naozaj dôležité. Drogy, sex, alkohol, števo a rodina. Ja to vymeniam u toho števa, všetko zostáva, lebo namiesto števa je Marika Gombitová. Povedz vlastnosť, ktorú na sebe máš, že najviac rád a najmenej rád. Fú, čo som ja, ty kokon, na pohovore? No, to sú tu reálne otázky. No, akože bola, že povedz 3 vlastnosti, ktoré na sebe nemáš rád a potom, že povedz 3 vlastnosti, ktoré na sebe máš rád. Tak že z každej jedno. No aj z každej jedno je fajn. Asi to, že fakt, že Paťo napíše, tak neodpíšem, to je fakt dobrá vlastnosť. A nemám rád takú vlastnosť, že vždy potom si to uvedomím a mu odpíšem. Ja čo mám na sebe rád, že nevždycky píšem Števovi a čo na sebe nemám rád, že mu kurva napíšem. Koko, to je jaká náhoda, že zrovna máme obidva skoro to isté. To je neuveriteľné. Neuveriteľné, fakt. Aká je tvoja obľúbená postava zo seriálu Priatelia? Čauky mňa. Nevidel som to. Tam nebol exploited. Ale ja som to nevidel, tak som to nevidel Priateľov? V živote. To fakt? To je pomáha najhorší seriál na svete. Kámo, môžem ti ja niečo povedať, ja som to tiež nevidel. Vieš čo som čakal, že ty povieš proste nejakú postavu, že je strašne dobrý nejaký Gunter, alebo neviem proste. Môže tam taký je. Ja že tomu verš, aj ten. Môže tam taký je. Ten je strašne dobrý. Ne, fakt, ja viem, že tam hrá Jennifer Aniston, to je všetko, čo viem. Tak Jennifer? Si super asi, ja neviem, koľko sa... Super, z čoho si ťa ako jedinú pamätať. Jedinú. Nad akou otázkou sa často zamýšľaš, ale nepoznáš ani odpoveď? Poba to je hente, že ja ako je moja hlubá postava s priateľom. Si rád za svojho editora? Ľubi! Som rád za svojho editora? Nemám ho! Som samoživiteľ. A samoeditor a samotočič. Nemám tak samo, kde si, kde točíš, do pič? Daj si tie rýchle motorky, vlastné motorky, le nikdy nezober drogu. Na zdrave. Piča. Á, kurde. Vieš, keby si mi podoval priateľku, tak to je horšie, ako to akože. A co? Je dobre, okej. Okay. Ale že či mikrofón nejak sa nejak nedajal. Je to tu. Je to tu, konec videa. Nechápem, na čo ešte kúkate. Jedine, že by ste chceli vidieť Števové vystúpenie. Čo ja viem, či ho chcú vidieť, čo ako...
A tam ten jeden divák. Takže fakt ho dopíče, akože. Ani mi nezaplatí, ešte si tu bude v garážu pýtať kokotina. Idem domov, čau! Co ja teraz? Dobre ľudia, majte sa, čaute sa.